Údaj, informácie, informatika – to sú základné pojmy, ktorým naozaj potrebuješ rozumieť. Tak sa pohodlne posaď, pretože Educast z IKT práve začína. Čo je vlastne údaj? Ak si spomenul na nejaký surový fakt alebo číslo, ktoré samo o sebe ešte nemusí mať veľký význam. Máš pravdu. Napríklad nejaké číslo 42. Ale keď tomu údaju dáš kontext, napríklad, že 42 stupňov Celzia, čo je teplota, ktorú si nameral, tak z toho údaju vznikne informácia. Čiže informácia je vlastne údaj, ktorý má pre teba nejaký význam a vieš ho využiť. Ukázať si to môžeme aj na nejakom zozname čísel. Povedzme, že máš čísla ako 5, 10 a 15. To sú samotné údaje. Keď ale povieš, že to sú napríklad počty hodín, ktoré si strávil učením za 3 dni, zrazu z tých čísel vznikne informácia o tom, ako si rozložil svoj čas. Takže vždy, keď dáš údaju nejaký význam, alebo ho zasadíš do nejakého kontextu, stane sa z neho informácia. Informatika je vlastne veda, ktorá sa zaoberá spracovaním informácií pomocou počítačov a iných digitálnych technológií. To znamená, že sa zaoberá tým, ako informácie získavame, ukladáme, prenášame a spracovávame tak, aby nám boli užitočné. V podstate je to taký základný pilier toho, ako dnes funguje digitálny svet. Napríklad, keď si píšeš s niekým správu cez chat, tak vlastne prebieha prenos informácií od teba k tomu druhému človeku. Tá správa sa niekde uloží, spracuje a doručí. Alebo keď si uložíš fotky do cloudu, informatika sa stará o to, aby tie fotky boli bezpečne uchované a dostupné kedykoľvek ich potrebuješ. Je to vlastne všade okolo nás. Informatika je mladá veda, ale informácie tu boli odjak živa. Ako si myslíš, že si ľudia odovzdávali informácie pred tisíckami rokov? Áno, ústnym podaním, teda z generácie na generáciu, rozprávaním príbehov. Potom prišlo písanie. Už staroveké civilizácie zapisovali informácie na hlinené tabuľky, papírus alebo pergamen. Potom prišiel veľký zlom s Gutenbergom v 15. storočí, keď vynašiel kníhtlač. To umožnilo masové šírenie kníh a informácií, ktoré už neboli závislé len od ručného prepisovania. Potom sa objavili technológie ako Morzeovka, ktorá umožnila posielať správy pomocou krátkych a dlhých signálov cez telegrafné linky. Neskôr prišlo rádio, ktoré umožnilo bezdrôtové šírenie zvukových informácií a televízia, ktorá pridala aj obraz. No a nakoniec, s nástupom počítačov a internetu sme sa dostali do éry, kde informácie šírime digitálne, či už SMS správami, satelitnou komunikáciou alebo jednoducho cez internet. Takže celá tá história je vlastne taká postupná evolúcia od ústneho podania až po digitálnu informatiku. Čo si z toho potrebuješ zapamätať? Údaj je len samotný fakt alebo číslo, ešte bez významu. Keď mu dáš kontext, stane sa z neho informácia, ktorú vieš využiť. A informatika je veda, ktorá sa stará o to, ako tieto informácie získavame, ukladáme, prenášame a spracúvame. Teda základ toho, ako funguje celý digitálny svet okolo nás. Ľudia si však informácie odovzdávali odjak živa, najprv ústne, potom písaním na tabuľky a pergamen, neskôr cez kníhtlač, Morzeovku, rádio, televíziu. Až sme sa dostali k počítačom a internetu. Takže zapamätaj si. Údaj je surový fakt, informácia je fakt s významom a informatika je cesta, ako s tým všetkým narábame.